apríli v roku 2011 vzniklo občianske združenie na záchranu hradu Revište. Jeho cieľom je záchrana, obnova a rekonštrukcia tejto nehnuteľnej kultúrnej pamiatky. Že na záchranu hradu bol najvyšší čas, svedčí aj skutočnosť, že krátko po prvej brigáde sa v auguste 2011 zrútil popraskaný a vyklonený veľký hradný múr a zabalil vstupnú bránu. Dovtedy organizovaná brigádnická činnosť tak mala o svoje zameranie postarané. Pre rok 2012 pripravovalo združenie prvé konkrétne projekty na obnovu zvyškov hradu. Pokračovala popri tom aj brigádnická činnosť, ako napríklad 12. mája 2012. Mája sa na hrade Revište konala už druhá brigáda Združenia pre záchranu hradu v roku 2012. Jej účastníci sa venovali odstraňovaniu závalu z nádvoria hradu, a to práve pri vstupnej bráne, kde vrstva kamenného závalu bola miestami až 2 metre vysoká. Zával tlačil na vstupnú bránu a severozápadné nárožie hradby. Ak by sa zával neodstraňoval, hrozilo zrútenie ďalšej časti hradu a nebezpečenstvo pre obyvateľov Horného Pozámčia a ich majetky. Brigádnici odhadzovali od múra kamene, ktoré prečnievali ponad múr. Potom bolo potrebné roztĺkať bloky múrov, ktoré po zrútení ostali šťasti pohromade. Motorovou pílou bolo potrebné popíliť vyvrátené stromy, ktoré zával strhol so sebou a tiež tlačili na hradby. Po celodennej práci sa podarilo znížiť vrstvu kamenného závalu, ktorý tlačil na hradby, o približne 3/4 metra po celej dĺžke. Stále ešte ostávala vrstva vysoká 1 až 1,5 metra, ktorú bolo potrebné čím skôr odstrániť. Po odstránení najväčšej časti závalu boli v priebehu 2 mesiacov vstupná brána a severozápadné nárožie hradby opravené. Zo spomínaných projektov sa realizovali statické posúdenie objektu, architektonicko-historický výskum, zameranie skutkového stavu. Leteckou fotogrametriou boli nasnímané múry a pozemok. V roku 2012 to bolo ďalej zapojenie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva a práca na miesto dávok. V priebehu roka bola obnovená prístupová cesta k hradu a zriadené malé parkovisko. Cestu lemujú informačné tabule náučného chodníka majitelia hradu Revište. Uskutočnilo sa aj prvé podujatie pre verejnosť pod názvom Noc hradných zrúcanín.